Inteligentný náter steny Smart Wall Paint mi predstavil dodávateľ interaktívnych projektov. Vysvetlil mi, že je to nový produkt, ktorý bol navrhnutý na spôsobenie prevratu v rámci bielych tabúľ, čiernych tabúľ a dokonca aj v eliminovaní ich používania. Pôvodne sme aplikovali inteligentný náter steny Smart Wall Paint v 3 triedach. Pre deti predškolského veku, pre prvákov a druhákov. V triede pre deti v predškolskom veku sme odstránili bielu tabuľu, natreli sme stenu a natreli sme aj pracovné stoly. Máme celú stenu natretú inteligentným náterom steny Smart Wall Paint a preto ju používame ako nástroj na premietanie. Máme množstvo hier nainštalovaných v notebooku a tak môžeme využívať hry so všetkým, čo je na internete interaktívne. Inteligentný náter spĺňa rovnakú funkciu ako biela tabuľa, len máme k dispozícii podstatne viac priestoru. Dokonca ju deti môžu využívať pomocou pripínačikov. Najviac sa im páči používanie pracovných stolov. Na stoli môžu písať a potom to zotrieť. Je to veľmi šikovné, lebo ak urobia chybu, môžu to okamžite zmazať. Vlastnú prácu si opravia a to je jednoduchšie pre deti i pre mňa. Deti si odkopírujú, čo napíšem na tabuľu a zapíšu to na stôl. Je jednoznačné, že nástroj, ktorý majú k dispozícii na okamžité použitie, im pomáha rýchlejšie sa rozvíjať. Deti v rôznych triedách sú rôzne vysoké a na rozdiel od bielých tabúľ takto nemáme výškové obmedzenia. Dieťa jednoducho k natretej stene pristúpi a spolupracuje na vyučovaní s učiteľom. Časom by to mohlo efektívne nahradiť všetky biele tabule v škole. A je výborné, že bez výškového obmedzenia.